aby ničím inými zajatí nekrmíme iba týmto jedným druhom rýb. Krmná dávka pre tieto dve zvieratka na jeden deň je 12 kg, to je tá horná stropná hranica, ktorá je už rozpočovaná. Dolnú hranicu si zvieratka určujú sami podľa toho, ako majú organizme vytvorené tukové zásoby, alebo teda podľa toho, aké je počasie. Nemajú radi extrémne teplá, nemajú radi sichravé, veterné, také nepríjemné jesenné počasie. V tom období je príjem potravy u týchto zvierat nižší. Dnešná krmná dávka skočila z toho stropu 12 kg, takže to máme rozdelené na to dvoje krmenie na 6 a 6 kg. Krmíme ich z ruky, aby ste videli, ako prijímajú potravu, ako plávajú, ako sa pohybujú, aby ste z toho mali zážitok. My, aby sme mali kontrolovaný príjem tej potravy, aby tie rybičky sa vo vode nerozkladali a nespôsobovali našim zvieratkám rôzne ochorenie, či už kože, alebo očných spojiviek. Prakticky týmito chorobami tieto zvieratka najviac trpia v sladkých vodách. Hore. Poď. No poď. Ale ak by ste od týchto zvierat očakávali nejaké veľké vystúpenie, ako sa robí z nich príbuznými, teda pre porovnanie. Môžete používať svoje puzličky ako nožičky, dokážu chodiť v priamenej polohe, dokážu šápať cestku i rátať s vodkou, praktickým spôsobom pohybu viacej komunikovať s tým ošetrovateľom. Ale tulene sa na súši pohybujú výlučne len posunom svojho svalca, pričom si pomáhajú prednými plutvičkami, zadné plutvičky používajú výlučne na plávanie, teda na kormidlovanie. Poď, ukáž nám to, poď sem! Poď! Čuky, poď! Poď, Čukino! No poď! No poď, ten skoro! Čuky! No poď! Ty dáš ten trošku takové. No poď! Toto je spôsob pohybu, ktorý tieto zvieratka používajú na súši. Pôsobia teda veľmi nemotorne, ale vo vode sú vynikajúci plavci. Robím video. Zatvorené nozdry a zatvorené ušnice. A naspäť. Poď. A hore. Môžem povedať, samička rodí výlučne na súši, nikdy nie je vo vode, privádza na svet jedno až dve mláďatka. Vo voľnej prírode prežije iba silný jedinec. Mláďatka sa rodia biele so sivými škvrnami, teda nie tak vodosfarbene ako tieto 6-ročné zvieratka. Pri narodení nemajú dostatočne vyvinuté pľúca prispôsobené životu vo vode. Vieme, že je to cicavec, ktorý našťastí živote má 10 dní. Za toto obdobie sa mláďatka vyvinú pľúca a môžu ich loviť malé slede s mačkou do vody. V tomto období sa dospelé jedince pánia, teda vzniká z nového života. Samičky málo bránia svoje mláďatka pred samcami. V tom období sú samci takí agresívni, zvyknú svoje mláďatá poraďovať. Dokonca sa stáva, že aj zabíjajú. Veľa návštevníkov sa zvykne pýtať, prečo tento tmavý samček má za hlavou plutvičkou tú veľkú jazvu. Takže v Chomutovskej zoologickej záhrade sa tiež stalo, že dospelý samec poranil svoje mláďa, nakoľko tieto zvieratka sa narodili v zajatí, tak ich ošetrovatelia oddelili a zachránili od niečoho horšieho. Pohľadná dospelosť týchto druhov tuleňov je od tých 6 do tých 10 rokových života. V tom období hmotnosť týchto zvierat môže dosiahnuť až tých 300 kg. Samičky od samčekov mávajú od tých 100 kg menej. Týchto našich odhadujeme tak asi na 180 kg. Samozrejme, že nárazník telička je daný priestorom na konci zvieratka a tak uvidíme, na koľko si to naši ešte vyrastú. Pri lovení
65 km v hodine. V priemerného veku sa dožívajú okolo tých 20-25 rokov. Milí návštevníci, to by bolo asi všetko, čo som vám chcela povedať o našich zvieratkách. Ja vám ďakujem za pozornosť, prajem vám krásne zážitky v našej zoologickej záhrade. Ak sa vám naše zvieratka páčili, môžeme sa uvidieť niekedy na budúce. Takže vám ďakujeme, dovidenia, ahojte. Ďakujeme. Kto dostane rybičku na rozlúčku? Kto dostane rybičku na rozlúčku? Ahoj. To nebolo od teba pekné. Ty si sa veľmi pekne rozlúčil. Ty čo tak chceš? Počkaj, ešte ma osa poštíte. Popros? Čukino, viac? Viac. Ako ty sa to otočil? Ešte viac. No. Jo. Ty si ešte chcel rybičku? Ma ešte raz ošpliekať.